Dobrý deň. V tomto dokumente sa dnes zameriame na dlhodobo diskutovanú a citlivú tému financovania základných cirkevných škôl na Slovensku. Cirkevné základné školy v súčasnosti navštevuje približne 5,5% z celkového počtu žiakov základných škôl. Cirkevné školy sú financované priamo zo štátneho rozpočtu, čo predstavuje každoročne sumu približne 121 miliónov eur len na normatívne príspevky. Nedávno schválená reforma školského zákona má za cieľ upraviť podmienky financovania. Cirkevné školy budú tak od septembra 2028 čeliť zásadnej dileme. Buď sa stanú verejným poskytovateľom a zachovajú si tak 100% dotáciu od štátu, alebo budú dostávať len 80% a zachovajú si svoju pôvodnú identitu. Táto zmena vyvolala vlnu protestov a petícií. Mnohí riaditelia a zriaďovatelia ju vnímajú ako priamy útok na cirkevnú identitu alebo dokonca pokus o likvidáciu. Dnes si s odborníkmi zodpovieme kľúčovú otázku. Hrozí slovenskému cirkevnému školstvu zánik, alebo sa jedná o nevyhnutnú reformu v systéme, do ktorého štát investuje ročne stovky miliónov eur? O téme financovania cirkevných škôl sa dnes hovorí najmä v súvislosti s návrhom ministra Druckera, ktorý má začať platiť od septembra 2028. Menej sa však spomína, že napätie medzi štátom a cirkevným školstvom má na Slovensku dlhú históriu. Na začiatku by sme vám radi predstavili pána Juraja Kubiša, dlhoročného riaditeľa cirkevnej základnej školy a zároveň pamätníka kľúčových období, ktoré formovali postavenie cirkevných škôl. Prežil éry, keď boli tieto školy diskriminované, finančne znevýhodňované a aj systematicky oslabované. No čiže potom 17. novembri 1989 po páde komunistického režimu od začiatku, ako vznikali tie školy, ako som spomínal od roku 1991, ako išli tie roky 90 a 93, tak problém s financovaním bol od začiatku v tom, že tá diskriminácia bola od začiatku. Bola tam nespravodlivosť, že tie naše školy dostávali menej peniazy ako verejné školy. A táto nespravodlivosť sa podarila po boji naozaj mnohých ľudí, ktorí o to zápasili, tak sa podarila odstrániť až v roku 2003. A to bolo prijatím dvoch nových zákonov, PDV 6 z roku 2003 a PDV 7, teda o štátnej správe školstva a o financovaní škôl, kde sa podarilo dosiahnuť, že naši žiaci, teda žiaci našich škôl, cirkevných škôl, začali dostávať normatív v rovnakej výške ako žiaci verejných škôl. To bol obrovský úspech, že už nikto nemohol povedať, ale pozor, ešte sa nepodarilo úplne odstrániť tú diskrimináciu, tá ešte potom pretrvávala, až do roku 2008, respektíve až do 2010 v tom, aj ďalej, to ešte budem hovoriť, kde vlastne tzv. Originálne kompetencie boli pre naše školy znížené. Oni boli vo výške 90-95% a bohužiaľ od roku 2010, od 1.1. sa to posunulo, tie originálne kompetencie začali naše školy dostávať vo výške 88% iba. Tam sa rozhodlo, že originálne kompetencie znamená, čiže naše škôlky, centra voľného času, školské kluby detí, na stravovanie ešte, aby som spomenul, tak sme dostávali od samospráv, lebo originálne kompetencie išli cez samosprávy a tam sme dostávali iba 88%. Z tej výšky, ktorá bola určená verejným školám alebo žiakom verejných škôl. My sme proti tomu protestovali, riaditelia cirkevných škôl v roku 2010 stále sme dávali výhradu, že ako je možné, že hoci naši rodičia platia rovnako dane, teda rodičia našich žiakov, našich detí v školách, a my máme menej peňazí. No a podarilo sa nám to všetko potom odstrániť novelizáciou zákona, tej PDV 6 a PDV 7, ale to už boli ďalšie vlády, ktoré sa vymenili, kde sme vlastne od 1.1.2022 dostávame tie peniažky už v tej plnej výške 100%. No ale potom prišiel rok 2025, ktorý to zasa, to financovanie istým spôsobom posúva ďalej. Pán minister školstva nás do určitej miery aj prekvapil, lebo návrh 7 zákonov poslal na pripomienkovanie na prázdniny. Bolo to v Lani, v roku 2025, na konci školského roka. A to bol taký
prvý taký aspekt, že nás veľmi prekvapil, lebo cez prázdniny pedagógovia, riaditeľi a tak ďalej čerpajú dovolenky. Obsahovo tie zákony nás prekvapili, aj ten zákon, ktorý bol potom prijatý, teda ten 322 z roku 2025, lebo dotkli sa našich cirkevných škôl, teda súkromné školy naschvál vynechám, lebo sa dotýkame problematike cirkevných škôl. Prvý návrh pána ministra, ja teraz budem hovoriť aj za seba ako riaditeľ cirkevnej školy, teraz poviem taký svoj súkromný náhľad vo zvolenie, ako to vnímam ja, ako by som reagoval, ale samozrejme my to budeme všetko konzultovať so zriaďovateľom, čiže nie moje rozhodnutie, teraz len taký svoj pohľad. Prvá vec je, že zostane doterajší stav, že nebude sa nič meniť a tým pádom dostaneme o 20% peňazí menej naša škola. No, tu je problém, ja neviem, či minister uvažoval, že my budeme potom vyberať školné ako súkromné školy, ale u nás to nehrozí, lebo vlastne aj tá filozofia vzniku cirkevných škôl, a môžem povedať za našu diecezu, za zosnulého otca biskupa Rudolfa Baláža, ktorý inicioval, zakladal tie naše cirkevné školy, bolo aj to, že na tie naše cirkevné školy budú chodiť aj zo sociálne slabších rodín, aj z početnejších rodín, ale samozrejme každý, kto bude chcieť, hej, že nemáme tam nejaký limit v tom zmysle, že áno, chodia k nám deti v prvom rade z veriacich rodín, ale chodia tu aj neveriaci, čiže proste každý, kto vyznáva tú príjme tú našu ten spôsob života, tú filozofiu, tú formáciu na cirkevnej škole. No a tu je problém, že a vlastne to je ten problém, že my sme nevznikali s tým, že budeme vyberať školné. Ani sa nevyberalo nikde na cirkevných školách. Áno, ani na našej škole. A teraz vlastne prvý ten problém by bol, že dostali by sme o 20% menej, čo je strašný peniaz, ono sa to dá vyrátať, teraz to z hlavy nepoviem, ale dá sa to vyrátať. No a to by sme neutiahli tú školu, tých 20% by chýbalo. Čiže ja školné proste nezavediem, to je prvý problém, áno. Že vlastne na to nenastúpim, lebo to by sme museli dať, ja neviem koľko desiatok eur každej rodine platia, teraz keď majú, vravím, my tu máme veľa, minimálne, že tu majú 2-3 deti, niektoré rodiny majú aj viacej, to ja nemôžem tým rodinám dať takýto poplatok, tak to je prvá vec. Čiže s tým súhlasiť nemôžem, s týmto návrhom. Potom ďalší problém je návrh teda ministerstva, problematika pokračuje, sú školské obvody, hej, toto bolo gro, pán minister nám chcel istým spôsobom vnútiť, ale toto ja vnímam ako útok na našu identitu práve v tom, že keď nám určí školské obvody, treba v našom prípade tu na mesto Zvolen by nám určilo nejaký ten obvod, no tak samozrejme, že v tom obvode budú aj deti, ktoré by nikdy nešli na cirkevnú školu, aj rodičia, dokonca môžem povedať, že ktorí možno aj neznášajú cirkev alebo cirkevnú školu, hej, ale budú v obvode. Tam sú tie percentá tiež proste také nešťastné, že len pár percent by nám zostalo, 20-30% by sme si mohli zobrať mimo obvod, ostatné by sme mali z obvodu, hej. A vtedy by sme dostali ten normatív 100%. Vtedy by som akože mal dosť peňazí pre našu školu, áno, podľa toho návrhu, len by som zobral ten obvod. Pán minister argumentuje, koniec koncov aj pre iné cirkevné školy, že, alebo pre všetky cirkevné školy, hej, že ako keby sme, ale čo nie je pravda, ako keby sme my nebrali nejakých, že marginalizované menšiny, alebo nejaké možno, ja neviem, sociálne znevýhodnení a tak ďalej. Naše školy berú takýchto žiakov, stále brali, to je proste dohľadateľné, to je potvrditeľné, hej, aj v rámci Slovenska. Ja som sa stretal už s takými ponukami dávno pred týmto návrhom pána ministra, respektíve tým zákonom, ktorý bol schválený, že mi mesto Zvolen dávalo návrhy tým, že sme kresťania, že by sme mali tak pomáhať viac ľuďom, aby takí ľudskejší, tak mi ponúkali, aby som zobral z ich obvodu vtedajšieho, oni mali obvod tu v rámci regiónu, teda detičky z Balkánu, to sú z marginalizovanej teda skupiny, a s tým, že oni sa veľmi potešili tomu návrhu aj toho zmene zákona, lebo oni teraz predpokladajú, že do budúcna, no uvidíme, ako sa to vyvinie v tom 28. By mi časť tých detí chceli presunúť, oni mi už vtedy otvorene navrhovali, aby som zobral tie marginalizované rómske deti proste z toho Balkánu. Tu je taká vec, že tieto detičky z toho Balkánu, tie marginalizované, oni keby prišli aj ku nám, kebyže ich zoberiem. Tie detičky v triede, oni prichádzajú, že oni nemajú základné sociálne návyky. A tam si ja neviem predstaviť, že ako tá moja učiteľka, prvácka, ktorá by ich mala, treba, keď berieme, že by som zobral prváčikov, začneme od tých prvákov, áno, že ona by vlastne tie detičky, z tej marginalizovanej skupiny, musela učiť základné veci. Oni nevedia prakticky nič. Problém je tam samozrejme, že to nemajú z rodín, ja tomu rozumiem. Musela by ich naučiť umyť si ruky a tak ďalej, nejdem to celé rozoberať, no ale s ostatnými žiakmi potrebuje preberať učivo. Tí ostatní žiaci v triede sa nebudú učiť pol roka umývať ruky, ja neviem, zaviazať si šnúrky a tak ďalej, hej. Nevedia jezov, nevedia ani príbor chytiť a tak ďalej, hej. A toto všetko vy musíte. A to nie je, že diskriminácia, ale teraz viete, otázka znie, bola by to diskriminácia koho? Tých detí, ktoré by tam boli tie ostatné, lebo na úkor, to treba všetko premyslieť, že to nie je len tak, že zoberieme počtovo, hej, že do triedy sa zoberú toľky a toľky, ale my sa musíme pozrieť, ako bude fungovať potom aj tá trieda, ako bude fungovať tá výuka. Hej. Toto je veľmi dôležité.
To nie je, že nikto nikoho nediskriminuje, nikto nemá proti nikomu nič v princípe, ale keby aj tieto detičky, že len takto nám nanútia, je to problém. Hej, úprimne to hovorím a nie preto, že by človek chceme pomôcť, veď my tu máme detičky naozaj, mohol by som za tie roky hovoriť veľa prípadov a skúseností, ale takto len od zeleného stola opäť takto to určiť, nie je to také jednoduché. A druhá vec je, či by tie deti, keď sa ten opis, keď dám bokom, čo som povedal, tak či by tie deti aj tí rodičia, a jedna zasa povedzme si, je to cirkevná škola, museli by nabehnúť na náš rytmus, hej, tu máme dokonca aj ten duchovný spôsob života, hej, sväté omše a tak ďalej, to všetko, to tvorí, proste formuje tú našu cirkevnú školu. A otázka je, že či si pán minister uvedomuje, keď to takto oni len prerozdelia, hej, ako to navrhol, že či žiaci z tých obvodov, prípadných obvodov, ktoré budú takto, že by sa na to prešlo, že či oni budú akceptovať všetko na tej cirkevnej škole. On vlastne nanúti, a jedno možno ľahostajným, možno ateistom nanúti cirkevné školy, však to neprichádza do úvahy. A toto je ďalší problém, lebo ja nemôžem urobiť pre tie deti, hoci takto pre ne by bolo určite lepšie, keby mali to vzdelávanie v inom režime, s pani učiteľkou, hej, a kde by sa učili to, čo som už naznačil v predošlej tej odpovedi, ale legislatíva to neumožňuje. Ja nemôžem urobiť jednu triedu iba pre marginalizované deti a v ďalšej triede budú z tej majority. Súbežne, treba bude nejaká Ačka, Bčka, tak toto rozdeliť nemôžem. Práve tá filozofia, čo nám aj Únia pretláča, je, že nesmieme práve že nejak diskriminovať, že oni proste majú byť, lenže tu je iný problém, že sa nevníma tá identita cirkevných škôl v tomto prípade, čo ja vnímam. Lebo sú cirkevné školy na Slovensku, ktoré majú aj z týchto marginalizovaných menšín. Aj na východnom Slovensku. Hej? A to už pán minister nezdôraznil. Čiže segregovať nemôžeme. Únia zakázala segregovať. To je fakt. Na našu cirkevnú školu, čo by som chcel zdôrazniť, za tie roky vždy berieme deti, nie že výlučne katolíkov, lebo áno, my sme cirkevná katolícka škola, to je fakt, ale my berieme detičky, mám ja na škole napríklad aj evanielikov veľa, máme aj neveriacich rodín, samozrejme máme tu aj z tej marginalizovanej komunity, ale čo je potrebné zdôrazniť, rodičia, tam je dôležité, aby tí rodičia sa stotožňovali s nami. To znamená, že pokiaľ tí rodičia, tak tí veriaci automaticky v úvodzovkách, ale aj tí ostatní, pokiaľ sa stotožňujú s tým, že ich deti budú vychované v kresťanskom duchu, v katolíckom, a to zdôrazňujem nielen pri tých evanjelíkoch, ale pri tých ateistoch, a nemajú s nami problém, tak my samozrejme detičky berieme bez problémov. Nikdy nediskriminujeme nikoho, len on sa musí stotožniť s nami. Pokiaľ je niekto bojový ateista, ono by bolo aj nelogické, aby dával dieťa na našu cirkevnú školu, alebo prípadne na inú cirkevnú školu na Slovensku. Hej. Stretol som sa raz s dvomi maminkami, prišli sem, obidve mi povedali, niekde sa nepohodli na nejakej škole, takže idú na cirkevnú, no ale hneď jedna začala asi po minúte hneď útočiť, aký je zlý pápež, to bol ešte zosnulý pápež František, hej, začala na ňo útočiť. A ďalšia potom začala na nejakého farára, ktorý ju sobašil a neviem čo. Až som bol zaskočený, ja som vtedy pani a podárko, pozrite sa pani, reku, podľa toho, ako reagujete, že útočíte takto na cirkev, tak reku, nedáva to zmysel, aby ste vaše deti, jedno aj druhé dieťa dávali sem na našu školu, hej, cirkevnú. Ďalší ten návrh bol nejaká dohoda, hej, o verejnej službe. Tam keby sme robili nejaké vzdelávanie, to je ten tretí okruh, nejaké vzdelávanie pre učiteľov, alebo ja neviem ešte čo všetko poskytovať pre verejnosť. Mimochodom to aj robievame, naše cirkevné školy to robia, tak tam by nám ten normatív, tuším, bol krátený o 5%, že by sme, tak tam ešte to bude na dohode, hej. Taký návrh bol nejakých 5%, že dostali by sme miesto, nie 100%, ale dajme tomu 95%, ale to sa dá ešte všetko možno upraviť. Uvidíme, ako to vyjde. Čiže tam je dôležité to, že pán minister aj tak nám zaútočil na tú identitu. To by som povedal na záver, neúmyselne na tú podstatu našich katolíckych škôl. Lebo my sme nikdy nediskriminovali v slobode, ale podstatné bolo, že veriaci rodičia po tom páde komunizmu, veriaci rodičia to, čo predtým polstoročie nemali umožnené, boli prenasledovaní, tak zrazu mali tú slobodu, že si mohli zvoliť školu, kde deti budú formované v kresťanskom duchu. Toto je v podstate, že tie rodičia naozaj z dôverok nadávajú tie deti a neočakávajú to, že ministerstvo nám bude dávať polena pod nohy. Diskusia s pánom riaditeľom ukázala, že realita cirkevných škôl čelí reálnym a bezprostredným výzvam. Otázky financovania, prijímania žiakov, zabezpečenia pedagogickej podpory a zároveň zachovania identity nie sú teoretické. Sú to každodenné rozhodnutia, ktoré musia riaditelia riešiť už dnes a ktorých dopad pocítia školy, učitelia, rodičia i deti už v nasledujúcom školskom roku. A práve preto nasledujúci rozhovor bude s odborníčkou,
ktorá vidí situáciu z perspektívy diecézneho školského úradu a zodpovedá za koordináciu cirkevného školského systému v širšom kontexte. Pani Jana Brazdilová ako riaditeľka diecézneho školského úradu má prehľad o situácii cirkevných škôl v celom regióne a tiež o tom, čo znamenajú schválené legislatívne zmeny pre jednotlivé školy. Po našom rozhovore s pánom riaditeľom Kubišom, kde sme sa venovali konkrétnym praktickým dôsledkom reformy, by som sa jej rád opýtal na širší kontext. Aké strategické a organizačné otázky riešia diecézy v súvislosti s touto reformou a aké výzvy vidí na úrovni koordinácie celého cirkevného školstva? Keďže dnes sa bavíme vlastne o cirkevných školách a obnova cirkevného školstva po roku 1989, tak bolo to veľmi náročné, pretože nebolo pripravené legislatívne pole a my sme si doslova museli samostatne pripraviť vyhlášku o zriaďovaní a činnosti cirkevných škôl, my, ktorí sme neboli právnici. Bolo to veľmi aj zodpovedné a veľmi náročné a zároveň sme museli mnohé veci študovať. Nemali sme skúsenosti, lebo nemali sme ani učiteľov. A to bolo také úžasné, keď sa zriaďovali tak cirkevné školy a tak v ústrety išli naši zriaďovatelia, teda diecézni biskupy, na podnet rodičov, lebo títo rodičia túžili, aby svoje deti už v čase obnovy, nielen spoločnosti, ale aj v tejto duchovnej obnovy, tak sa zriadili cirkevné školy. A už v 90. roku, napriek tomu, že boli tieto nedostatky, že sme nemali zákony, nemali sme vyhlášky, boli zriadené prvé 4 cirkevné školy v 90. roku. V druhom roku bolo 18 cirkevných škôl zriadených a medzi nimi aj naša diecéza zriaďovala prvé školy, jednu v Banskej Bystrici a jednu v Martine, ktorá patrila vlastne do našej diecézy v tej dobe. Čo sa týkalo financovania, bolo to veľmi náročné, lebo keďže neexistoval žiaden zákon ani o financovaní, ani o nejakej správe, tak tieto školy boli financované podľa metodík, ktoré sa nezverejňovali. Nikto nevedel, podľa akého kľúča a tak ďalej. Čiže mnohokrát sa cestovalo na ministerstvo a finančné prostriedky sa vybojúvali. Od samého začiatku bola taká nespravodlivosť, čo sa týka financovania cirkevných škôl, pretože otcovia biskupy rozhodli, že cieľom ich je zriaďovať cirkevné školy, aby dávali kvalitné vzdelanie a výchovu v duchu evanjelia. Tí, ktorí vlastne vyhľadávajú tieto školy, chcú tieto školy, a aby slúžili všetkým a najmä nesolventným a viacdetným rodičom. Často počúvame, ale aj v súčasné dokonca aj od kolegov riaditeľov, ktorých zriaďovateľ je v našom prípade Rímskokatolícka cirkev Banská Bystrica, že dostávajú silnú morálnu aj odbornú podporu, ale tá finančná je naozaj len podľa možností zriaďovateľa. Ja by som tak ako dovolila si dať do pozornosti, že treba si uvedomiť, pretože cirkev na Slovensku nebola dodnes odškodnená, že len reštitučným zákonom niektoré budovy sa im vrátili, ale to boli v takom stave zdevastovanom, že sa nedali využiť. Bolo ich treba zrekonštruovať a samozrejme, keď zrekonštruovať, tak bolo treba na to finančné prostriedky. Museli si zobrať úvery, no a potom tie úvery bolo treba splácať. Z týchto rekonštruovaných budov, ktoré cirkev bola schopná zrekonštruovať, tak potom zriaďovali v nich katolícke školy, hospice, stacionáre pre seniorov, ambulancie, charitu a podobne. No a dá sa povedať, že vlastne cirkev až po súčasnosť v niektorých oblastiach ako sociálna alebo aj zdravotnícka supluje štát. A zasa, čo sa týka výchovy a vzdelávania, tak to je lacná služba štátu. Prečo hovorím, že lacná služba? Pretože
Do roku, ako aj pán riaditeľ spomínal, do roku 2003 neboli vôbec rovnocenne financované. Až v 2003 roku, keď bol schválený zákon o financovaní škôl a školských zariadení, tak to financovanie na školy bolo vypočítaný rozpočet na žiaka, teda normatívne financovanie, ale aj pri tomto normatívnom financovaní zákon neumožňoval školám získať napríklad finančné prostriedky kapitálové, nemali jednoducho nárok potom na dopravné pre žiakov, nemal nárok na garantované minimum. No a zasa školské zariadenia, tie boli financované oveľa nižšie, ale keď v roku 2008 prešlo toto financovanie z podielových daní, tak uzákonilo sa vlastne v zákone o štátnej správe v školstve, že tieto školské zariadenia súkromné a cirkevné budú vyfinancované na 88%. Čiže napriek tomu a po ťažkých peripétiách potom v roku 2022 sa dosiahla tá rovnosť 100% financovanie školských zariadení, to je, by som tak doplnila, že tie finančné prostriedky, ktoré dostali s pridelením daní, tak celý ten obnos, teda 100% na žiaka, či verejnej alebo súkromnej cirkevnej školy, tak sme 3 roky získavali, ale po 3 rokoch terajším novým zákonom ustanovením zasa táto rovnosť alebo spravodlivosť padá, pretože dostávame sa do područia samosprávy. Samospráva ustanovuje a tá výška nemusí byť 100%, čiže zasa musíme nejako apelovať na poslancov. Nie je tu taká stabilita pre tie školy a školské zariadenia z toho dôvodu, lebo vieme, že poslanci sa každých 5 rokov menia, čiže opäť ten proces opakovať a jednoducho je tu veľmi ťažká úloha potom, či zriaďovateľov alebo tých škôl si stanoviť aj nejaké plány rozvoja, lebo stále je tu nejaká neistota, ktorá vlastne vyplýva legálne zo zákonov. Ten výpadok 20%, ktorý ste spomínali, tak ide o dosť veľkú sumu finančnú. My sme si tak urobili za našu diecézu taký výpočet, že zníženie 20% normatívu za rok 25, tak by to činilo 1 975 280 eur. Čiže je to naozaj veľká suma. Jednoducho to nie je reálne splatiť zriaďovateľom alebo doplniť, lepšie povedané, zriaďovateľom. Načasovanie toho procesu reformy a to, že vložili 5 nových zákonov do medzirezortného pripomienkového konania ministerstvo školstva koncom školského roka a pred dovolenkovým obdobím, teda letných prázdnin. Bolo to naozaj veľmi nešťastne načasované, pretože týmto spôsobom, alebo časové sa týmto vlastne obmedzila odborná diskusia. No a určite sa to prejavilo aj na kvalite zákonov. Veľmi neštandardné bolo aj predloženie celého balíka potom zákonov s inými zákonmi do Národnej rady, do jednej rozpravy. A ešte aj tu rozprava bola skrátená. Proces bol veľmi netransparentný. A nemožno povedať, že je to len pohľad cirkevných škôl alebo cirkevných riaditeľov a zriaďovateľov, ale aj iných riaditeľov. Teraz môžem k dnešnému dňu dať informáciu, alebo zrejme ste sa možno že aj dozvedeli, že na sociálnej sieti tak vytvorila sa iniciatíva riaditeľov, cirka 4252 členov, ktoré vyjadrujú odborné stanovisko k niektorým ustanoveniam novelizovaných a novozriadeným školským zákonom. A sú to skutočne vážne odborné obavy, praktické výhrady z aplikačnej praxe, právne nejasnosti niektorých ustanovení, v niektorých prípadoch aj potenciálne nebezpečné pre riadenie škôl a školských zariadení, ochranu práv detí a zákonných zástupcov,
ale aj pre ochranu osobných údajov. Novoprijatia, ten novelizovanými zákonmi, je to veľký zásah do školského systému Slovenskej republiky. Najprv sme si položili aj tak otázku, lebo už sme po schválení zákonov mali aj zasadnutie subkomisie pre katolícke školy, že je to pre nás veľká výzva a uvedomili sme si, že na to nie sme sami. Máme nad sebou, kto nám dáva veľkú nádej a silu. Že to sami nezvládneme, ale ideme aj tak ďalej, aj keď to bude cesta trnistá. Tento dokument ukázal, že schválená reforma financovania základných škôl je zmesou historických krívd, politických ambícií, ale aj existenciálnych rizík. Požiadavka transparentnosti je férová, avšak nový model financovania stavia cirkevné školy pred náročnú voľbu. Zákon číslo 322/2025 tak zostáva naďalej v platnosti aj napriek petíciám s približne 120 000 podpismi, vrátane iniciatívy Naše školy a deti si nedáme a obavám o porušenie Vatikánskej zmluvy. Naša záverečná otázka pre vás, milí diváci, znie nasledovne. Ako má štát zabezpečiť kvalitné vzdelávanie a zároveň rešpektovať slobodný výber školy, ak majú rodičia záujem o kresťanské prostredie?